Vítame vás u dnešného Challengeu. Dneska to bude ruská ruleta. Ide o to, že tu máme 4 pohárky. V dvoch je sol a v dvoch nie je. A v jednom je extra moc soli a v druhom je tak normálne soli. A ostatné dve sú ako len bez soli. No a proste my budeme mať zatvorené oči. Ten druhý, to premiešate pohárky a my si jeden vybereme a musíme to vypiť, aj keď tam je tá sol. Takže kto začne? Ja. A ja ako začnem. Aha. O to cáčik. Nekúkaj sa. No kúkam. Môžem? Môžeš. Ale ešte si zatápor oči. Si vyber. Raz, dva, tri, štyri. Tam je tá sol. No byť Ale je to aspoň tá jemná sol. Takže je tam tá sol, ale je to tá iba jedna malá lyžička, takže to je v pohode. Nie zle. Odporné. Nakúkam sa. Počkaj. Ja to počas budem piť. Je to odporné. Môžeš. Druhý. No, ja vím, kde je tá sol. Všade je. To je vidieť. To dostanem ja, fuj, ja nechcem mať slanú vodu. A ja vejdem. Počkaj, si sa to opím. Budem piť pomaly. Môžem? To Nechci ti dať tak. A nekúkaj sa tam nerob. Nekúkam, mám zatvorené oči. Dobre. To mi tá sol. Jo! Ty máš to extra slané. A už Berčovi ostalo extra slané. Fuj, hnusné. Ja mám to jemne slané. Obidvaj máme solené. Fuj, to je noc. Každá ochutnosť do tvojho a ty z toho môjho. Tam je úplne cítiť tá sol v tom jeho. Fuj, to je nos. Takže takto skončil náš challenge. A ja sa trošku smejem. Dobre, vyhrala som ja, lebo ja som viacej vypila z tej slanej vody. Ty sa ale nevypil celé, Berčo. Vypil. Nevypil to, ešte si nedopil. No to moje není. Ja. No není. Ja. No není, ja som vypil jedno celé. Až som to dopila. No nevadí, dobre, vyhral som aj tak ja, takže ahojte.